Vratko, Dano, ďakujeme vám veľmi pekne za čerstvé informácie. Tešíme sa spolu s vami aj, že bude pekné počasie. Ale v tejto chvíli vítame u nás v štúdiu Telerána influencerku, podnikateľku Bianku Rumanovú. Ďakujem, dobré ráno, ti želám. Dobré ráno aj vám. Sme radi, že si prišla. Ty si rovno aj z letiska si dorazila, či? Aha, tak prednedávnom sme prileteli a nie to úplne z letiska. Už sme tu týždeň. Mm-hmm. Aj ale o cestovaní sa budeme dnes rozprávať. Opálenie zostáva a krásne šaty ešte. Ale my by sme sa chceli vlastne s tebou porozprávať o takom inšpiratívnom príbehu. V podstate o tom, ako si ty začínala, lebo ty si vlastne na Slovensku jedna z najdlhšie pôsobiacich influenceriek. Ty si začala ešte, keď vlastne ani Instagram nebol. Lebo to si úplne na nejakej inej sociálnej sieti začala. Tak aké to bolo možno vtedy, aké to je dnes, keby si to mohla porovnať? No tak teraz sa tá technológia celkovo posunula. Všetko je podľa mňa lepšie a krajšie a jednoduchšie. Mm. Takže teraz sa mi na tom Instagrame o mnoho lepšie funguje ako predtým na inej sociálnej sieti. Mm. A hlavne teraz je to naozaj o tom, o tej profesionalite už pre mňa. Že je to pre mňa fakt práca a zodpovednosť. Že vtedy to bolo len také hobby. Len aha, tak sa odfotím. Že zábavka, hej. Áno, jasné, vyplnenie času. Ako sa to stalo, ale že si sa teda stala influencerkou? Neplánovala som to, mm-hmm. pretože to povolanie ešte vtedy ani neexistovalo. Takže mňa to vždy bavilo. Bavilo ma obliekať sa, fotiť sa, mancovať sa. Mm-hmm. Takže nejak prirodzene to prišlo. A som strašne vďačná za to, že niečo takéto prišlo. A ja som mala takú prvú spoluprácu vlastne veľmi nevýhodnú. Za jeden pár topánok som musela vyhotoviť 9 výstupov, čo už ako teraz by sa mi vôbec neoplatilo. Ale teda prinieslo to svoje ovocie, naozaj tá trpezlivosť rúže prináša. Kedy si si ale uvedomila, že ej, toto bude asi naozaj moja práca. Idem sa do toho ponoriť úplne do hĺbky, pretože to nie je o tom iba, že sa mancuješ, musíš do toho dať nejaký vklad. No tak áno, teraz už to tak nevnímam. Teraz už to naozaj beriem seriózne, pretože som zodpovedná za to. Ten klient mi dôveruje, zverujem aj svoje peniaze, takže naozaj chcem, aby to malo nejakú hodnotu. A kedy som zistila, že to bude moja práca, asi nejak spontánne to prišlo nejak časom, hej, tá vlna, ktorá prišla, že teda nové povolanie, influencing, aj tie firmy majú väčšie budžety, rozpočty na marketing, takže asi nejak prirodzene to prišlo. Dá sa vlastne povedať, že koľko rokov sa tomu venuješ, keď sme hovorili, že si bola vlastne ako keby jedna z prvých takých viditeľných? Tak na Instagrame asi nejakých 9 rokov, ale mojou prácou je to možno 5, 6, asi tak. Venuješ sa aj podnikaniu. V akých oblastiach pôsobíš? Móda a kozmetika. Mám telové produkty a teda oblečenie dávam šiť svoje krajčírke. Čiže si v podstate aj návrhárka. Všetko návrhneš? Áno, nechcem sa ňou úplne nazývať, pretože to robím ešte tak úplne malo. Mám len jednu krajčírku, ale áno. Pokojne sa tak nazývaj. Dobre. Ja si myslím, že keď si dáš prívlastok akýkoľvek tak, a vieš ho predať, tak je to dôležité. Treba sa vedieť predať. To je dôležité aj na tom Instagrame, vedieť sa predať. Mala si niekedy počas tejto 9-ročnej cesty influencingu aj pocit, že s tým asi skoncuješ? Prišiel nejaký taký splín? Nie. Ja to milujem úplne. Že aj keď príde nejaké také divoké zadanie a vieš sa s tým popasovať, lebo my taký mikro, že raz za čas niečo dostaneme, tak mne to napríklad robí celkom problémy. Že... A ja som ešte nejak veľa zadaní neplnila, takže neviem. Už mám svoju manažérku, takže má to celkovo už takú profesionálnejšiu formu. Ona obvolá a teda ja som tam na tú kreatívu. Čiže nevadia mi, akože tie ponuky nie sú nejaké až také zložité. Niekedy musíme niečo na dva, na trikrát natočiť, čo už je časovo náročnejšie. Ale ti to klient aj vráti? Že napríklad nie je úplne stotožený s tým výstupom a musíš niečo prerobiť? Áno, nejaký detail. Naozaj akože vie vadiť aj detail. Takže treba ho prerobiť, aby bol klient spokojný. Veľa ľudí si povie, že však ale veď oni nakrútia nejaké video s nejakým produktom a hotovo, ale do toho je to ale potrebná veľa... Ale tá cesta predtým je podľa mňa. To je jedna vec, ale aj tá kreatíva, že ten klient ti nepovie, že čo máš spraviť. On chce tú kreatívu nechať na tebe. Kde berieš teda inšpiráciu? Alebo s Jovinečkom, s tvojim partnerom aj vymýšľate spoločne nejaké veci? Tak my veci? Sa tak spoločne doplňame a ťaháme a vieme sa aj inšpirovať, čiže aj spolu, ale tým, že teda ja som žena a ja mám úplne iný content teda jak Filip, tak snažím sa od zahraničných influenceriek, áno. Ale tvoríme aj spolu, aj vtipné videá, strašne to ľudí baví, takže som veľmi rada za to. Ale teda inšpirácia viac menej od tých zahraničných influenceriek a stále nejak sa pozerám aj na seba, že čo by som ja chcela vidieť u nich. Naozaj ste perfektná dvojica a mnohí možno nevedia, možno vedia, opýtam sa, som zvedavá, ako ste sa vlastne dali dokopy?
Moja kamarátka mi ho ukázala na Instagrame, že pozri, aké má vtipné videá. On mal vtedy len nejakých 30 tisíc, ale už mal dosť veľa aj videní. A teraz tak? Ako followerov musí áno. povedať, 30 tisíc sledujúcich. Áno, áno, pardon. Ak si niekto nepovedal, že to je málo. A teda zapáčilo sa mi, ako je veľmi nad vecou. Mm-hmm. Srší z neho inteligencia, humor a to je veľmi sympatické ľuďom, takže mi to veľmi lichotilo, že je taký. Mm-hmm. Takže som ho chcela spoznať. On nerozumel tomu, že ja ho chcem spoznať. Bol taký, čiže že ty si bola iniciátor toho. Ja som bola iniciátor, áno, priznávam. Ty si bol ulovený, kámo. Nechal sa uloviť. Takže sme sa spoznali takto cez Instagram, potom ma zavolal na rande. Boli sme v IKEA na Guličkách. Áno, a bolo to také veľmi také príjemné priateľstvo. Bolo to hneď také fajn, alebo bolo boli to rozpaky? Hneď to bolo príjemné. Mm-hmm. Keby sme mohli sa spýtať, že či je potrebný takýto marketing na sociálnych sieťach pre firmy v dnešnej dobe, tak by si asi odpovedala, predpokladám, určite že áno. Áno. A keď nejaká firma si povie, že ale na čo by nám to bolo a že stojí to veľa peňazí a že určite si to nebude mať taký výtlak, vieš aj presvedčiť tých tie firmy nejakým spôsobom? Ja nepresviečam tie firmy. Mm-hmm. Myslím si, že vidia, ako sa darí možno iným firmám, ktoré majú svojich influencerov. Takže mojou radou pre firmy je určite mať svojich influencerov a ideálne je to na dlhodobej báze, pretože také jednorazové, nie je to dobré ani pre tú firmu, ani pre toho influencera. Mm-hmm. Takže je dobré to mať natrvalo. Keď vznikne nejaký vzťah a dlhodobo spolupracujete? Ja si myslím, že je to autentickejšie, uveriteľnejšie a aj pre to publikum je to určite lepšie. Je aj niečo, po čom ešte snívaš v rámci tejto influencerskej kariéry? Tak môjim obrovským snom bolo mať spoluprácu v rámci cestovania. Uh-huh. A tu máme teraz, samozrejme cestujeme aj mimo nej, ale teda to bol môj fakt, že veľký sen. A hlavne ja sa chcem posúvať aj v tom svojom biznise. Že ja som teda si našetrila tie peniaze vďaka tejto práci, aby som mohla začať niečo svoje, čo sa mi teda podarilo a fakt to ide veľmi dobre. Páči sa mi, že sa neuspokojíš s tým, čo je, ale vy stále idete dravo dopredu. Spomíname to cestovanie, teraz ste sa vrátili z Káhyry. Aké máte ešte cestovateľské plány? Joj, no, je toho viacej tento robíte rok. Robíte si tie špendlíky na tej mape, alebo budem alebo zatierať, za chvíľku. Mm-hmm. Hej, no, tento rok sme toho mali už dosť veľa. Zaujímavé destinácie a ešte aj budú. Vymenujem nám nejaké. No tak tento rok sme začali Silvester v Dubaji, boli sme v Thajsku, potom sme boli v Peru, v Južnej Amerike, potom sme boli Singapur, Kuala Lumpur, Vietnam, teraz sme boli vlastne v Káhyre. Povedal som Peru, áno. Mm-hmm. No, takže páračko. A to je ešte len maj. Hej, to je tento rok a ešte pôjdeme na rôzne nezaujímavé miesta. Strašne nás to naplňa. Mm-hmm. Je to obohacujúce celkovo. Spoznávať kultúry, jesť iné jedlo, vidieť tých ľudí, ako fungujú, jesť. Áno. Jesť, super. Čiže to sú tie veci, presne, ktoré ale človeku dodávajú aj ten iný pohľad na určite svet. Určite. Nevidí ho len z obývačky. Veľká inšpirácia vo svete. Mm-hmm. Ale aj také uvedomenie, že ako nám je, ale aj tu dobre. Hej, že veľakrát presne mrnčíme. Európa je úžasná. Tak to je super, že vedie si to takto aj porovnať. Určite áno. Mm. Vieme, že ty aj však máš aj Instagramový profil svojho domu. Takže a to už je veľké vec. Takže aj v rámci týchto nehnuteľností. Tak toto prišlo ináč fakt veľmi spontánne. Ja som neplánovala, že by som z toho ako mohla nejak profitovať. Mňa to veľmi bavilo pridávať na svoj osobný profil, tak som si povedala, že nebudem ich tu zaťažovať na mojom osobnom, že si založím teda profil domu, kde sa tomu chcem fakt, že do detailov venovať, že každú drobnosť chcem pridať, každý kvetináčik, takže som si vlastne spravila akože profil domu a prišli aj nejaké akože ponuky samozrejme, ale teda áno, no, až som prekvapená, že to vlastne ľudí takto zaujíma, že ako si prerábam dom. Mm. Ty máš aj rúžovú kuchyňu, to sme videli, aj v nej varíš. A čo najradšej samozrejme, varíš? Samozrejme, je kompletne vybavená. Mm-hmm. A teda, keď som doma, tak rada varím, ale my sme často fakt preč. Mm. No dobre, ale tak keď ste doma, čo túto Filipovi rada uvaríš? Ja mám veľmi rada, že buffalo chicken sa to nazýva, a tak po svojom. Takže to rada. No a teda, nie som úplne, že najlepšia kuchárka podľa mňa, alebo nevarím až tak často, ale s veľkou vášňou. Uh-huh. A to sa teď. Segedin viem urobiť.
Musím povedať, kapusnicu viem urobiť. Kedy sa dohodneme? My sa tak dohadujeme s Matúšom. Obedy, večere. Hej, my sme tiež vlastne mladí a hladní stále. Áno. A teda hladní určite v tomto prípade. A ty si takú veľkou inšpiráciou podľa mňa, že pre mnohých ľudí a možno aj pre dievčatá, ale celkovo pre ľudí. A keby niekto chcel byť, že chcem byť úspešný ako Bianka, tak čo by si mu odporúčila? Čo je ten kľúč k tomu úspechu? Rozhodne autentickosť, nebáť sa vystúpiť a aj keď prídu nejaké negatíva, lebo však vždy všetko so sebou nesie aj to negatívum, tak sa toho nezlaknúť a ísť si za tým, lebo však musíme si uvedomiť, že žijeme ten život pre seba a pre svojich úplne najbližších. Takže sa snažiť proste nejak preraziť v tom svojom a byť originálny. Aj keď ste, ja som len obyčajná dievča z dediny, hej, ale teda mojou nejakou povahou a tou autenticitou, ktorú ukazujem každý deň na Instagrame, som podľa mňa asi týmto najviac ľudí zaujala. Mm-hmm. To je cesta. Veľmi sme vďační, že si prišla do Telerána, že si prišla aj krásne s Filipom, ale navrhujeme, lebo minulo tu bol Filip, ty si stála ako Filip. A tretia návšteva by bola, že by sme boli spolu. Spolu. Áno. Hej. No to by sme radi. Prídete? Jasne, určite. Dobre, môžem po nejakých ďalších cestovateľských. Potrebujeme 20 minút súku. Ďakujeme veľmi pekne, samozrejme. A veľa, veľa úspechov prajeme. Aj vám.